Tak samozrejme na ten posledný hvist a tú radosť, čo sme prežívali. A bolo to neopísateľné prakticky, bola to prvá moja zlatá medaila, ktorá v tej kariére, čo v 32 rokoch, to je už riadny kúsok, čo sme odohrali za pasov aj minút. A sezónu by som zhodnotil jedine na výbornú, inak sa nedá zhodnotiť. Pre bardejovský hokej, neviem či prínosom, ale ako pre mužstvo si myslím, že hlavne tá skúsenosť a tým, čo som preskákal nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Čiže chlapci možno to tak brali, že už niečo mám za sebou, nehovorím len tak do vetra, alebo len niečie myšlienky, ale mám aj svoj názor na určité veci. Ja si myslím, že chlapci to pochopili hneď prvý mesiac, čo sme stretli spolu na ľade a fungovalo to celú sezónu.